Ahojte. V minulom videu sme si pomocou Advanced IP Scanneru pozreli, aké zariadenia máme v sieti a aké IP adresy používajú. Dnes si ukážeme, ako zabezpečiť, aby niektoré zariadenia mali vždy tú istú IP adresu a prečo je to také dôležité. DHCP, čo je skrátka pre Dynamic Host Configuration Protocol, je štandardizovaný sieťový protokol, ktorý automaticky prideľuje IP adresy zariadeniam v počítačovej sieti. Vďaka nemu už používatelia ani správcovia nemusia zložito nastavovať IP adresy ručne. Router normálne prideľuje IP adresy automaticky. Ale keď mu poviete, túto MAC adresu si zapamätaj a vždy jej daj túto IP adresu, máte statickú IP adresu. Bez toho, aby ste niečo riešili v samotnom zariadení. DHCP je základnou súčasťou väčšiny moderných sietí od domácich Wi-Fi routerov až po rozsiahle firemné infraštruktúry. Ak máte alebo budete mať Raspberry Pi, NAS, kameru, Home Assistant alebo čokoľvek, čo má bežať spoľahlivo, potrebujete, aby sa jeho IP adresa nemenila. Keď sa IP adresa zmení, prestane fungovať webové rozhranie, služby, automatizácie, jednoducho všetko, čo sa na tú IP adresu spolieha. Ak používate alebo budete používať Linux, konkrétne Linux server, tak viete, že nastaviť statickú IP adresu priamo v systéme je kapitola sama o sebe. Každá distribúcia to má inak, niekde je to NetPlan, niekde Network Manager, niekde starý Interfaces súbor. A po preinštalovaní to musíte aj tak robiť celé znova. Preto je oveľa jednoduchšie nastaviť statickú IP adresu priamo v routeri. Router si pamätá MAC adresu a zariadeniu vždy prideli tú istú IP adresu bez ohľadu na to, aký operačný systém tam beží alebo či ste ho preinštalovali. V minulom videu o Advanced IP Scanneri sme si ukazovali MAC adresy zariadení. A práve tie teraz použijeme. Väčšinou je to v sekciách ako DHCP server, LAN settings, address reservation, static DHCP, static lease. Každý router to má trochu inak, ale princíp je rovnaký. Tu vidíte snapshot z môjho routera, kde je táto funkcia. Je to väčšinou veľmi podobné, vyberiete zariadenie zo zoznamu, router doplní MAC adresu a vy mu pridelíte IP adresu, ktorú chcete používať natrvalo. Tak a teraz sa poďme pustiť do nastavenia routera. Takže otvoríme si prehliadač, vojdem do routera, zadám tam IP adresu môjho routera. A zadám užívateľské meno a heslo. Prihlásim sa. Dobre, takže som prihlásený v mojom routeri. A môžeme vojsť do sekcie LAN, to je tu. No a tu vidím LAN IP, to je základná IP adresa môjho routera, to je 192.168.1.1, maska pod siete. A pôjdeme do DHCP. A ja to mám takto nastavené. Tu potom treba dať povoliť DHCP server, dáte áno a vždy to treba dať použiť. Ja to mám tak nastavené, že mne DHCP server prideľuje IP adresy zariadeniam, ktoré sú nové a ktoré nemajú ako pevnú IP adresu až od IP adresy 150 vyššie, čiže po 254. Ostatné spodný rozsah mám rezervovaný pre moje zariadenia.
Teraz si preskanujem sieť programom Advanced IP Scanner. Ja to už mám preskanovanú a nájdem si nejaké zariadenie, ktorému chcem dať pevnú IP adresu, aby mu router stále prideľoval tú istú IP adresu. Čiže ja si vyberiem napríklad toto zariadenie, to je moja videostanica, to sme robili v nejakom minulom videu, sme si vytvárali videostanicu a vidím, že môj router mu automaticky pridelil IP adresu 192.168.1.230. Tu vidím jeho MAC adresu, čiže ja si tú MAC adresu skopírujem, pravým tlačítkom myši a dám kopírovať, nie všetko, ani IP, ale adresu MAC. Tak. Mám ju skopírovanú, takže toto si dám na lištu a tu do routera zadám tú MAC adresu, čiže dám si LV a teraz IP adresu, ktorú chcem, aby mu stále router prideľoval. Tak musím sa pozrieť, ktorá nie je obsadená, napríklad si vyberiem. Vy si tam môžete dať potom svoje IP adresy. Ja si pozriem napríklad IP adresu, ktorá nie je. Dám napríklad 110. 110 tu nevidím, tak dám 110. IP adresa serveru DNS, to bude IP adresa môjho routera. To je vlastne tá IP adresa, s ktorou sme sa prihlasovali do routera. A tu si môžem dať názov hostiteľa, takže ja si dám napríklad Jelly. Tak. Dám pridať. Takže on mi ju tu už pridal, tu je a musím to dať ako použiť. Takže vlastne uložiť. Uložím a router sa mi reštartne. Musím počkať, kým znova nabehne a už by mal prideliť tú IP adresu podľa MAC adresy, ktorú som zadal do toho servera DNS. Počkáme chvíľu. Dobre, router sa nám na novo reštartoval a teraz si skontrolujeme, či sa zmenila IP adresa toho zariadenia. Takže si zase otvoríme Advanced IP Scanner, dáme ho znova prehľadať. No a už vidíme, že tu je. Dáme, nech to dokončí. No, takže vidíte, mali sme predtým IP adresu toho zariadenia, moja videostanica 192.168.1.230, teraz už ju tu nemáme a tu sme v routeri zadali, že chceme, aby jej prideľoval stále túto IP adresu na základe jeho MAC adresy. Vidíme, je modré, dal som tam názov, ale vidíte, názov nám dalo, ako sme zadali pri inštalácii, nedalo nám, čo som zadal do routera, nie stále vám tam dá názov, ktorý dáte do routera. A už vidíme, že je tu tá IP adresa 192.168.1.110. A teraz router bude stále tomuto zariadeniu s touto MAC adresou prideľovať túto istú IP adresu. Takže znova sme sa prihlásili do môjho routera, do položky LAN a tu server DHCP a tu si môžeme skontrolovať. Ja tu mám viacej zariadení už nastavených, takže tuto je to naše zariadenie, ktorému sme pridelili vlastne, dá sa povedať, pevnú IP adresu. Tu by som ešte chcel upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec. Ak máte doma viac routerov alebo prístupových bodov, čiže access pointov, nechávajte DHCP server zapnutý iba na hlavnom routeri, ktorý je pripojený priamo k internetu. Na všetkých ostatných zariadeniach sekundárne routery, nejaké prístupové body alebo extendery, rozširovače siete musí byť DHCP vypnuté, aby nedochádzalo ku konfliktom IP adries, výpadkom internetu alebo nestabilite siete.
Takže jednoducho povedané, iba jeden DHCP server v celej sieti. Ostatné zariadenia nech fungujú len ako prístupové body alebo switche a tam budete mať DHCP server vypnutý. Čiže ja by som tu, keby toto nebol môj hlavný router, tu by som dal ako povoliť DHCP server, tu by som dal nie a uložil by som to. Takže teraz vám idem ešte ukázať, mám tu viac routerov doma, ešte na routeri TP-Link, kde ako sa tam nastaví DHCP server. Dobre, ako som hovoril, mám doma viacero routerov, takže ktoré fungujú ako prístupové body alebo rozširovače siete, extendery. A teraz sa prihlásim do routera TP-Link, čiže keď budete mať router TP-Link, tak vám ukážem, kde vojdete do sekcie DHCP a kde si tam zadáte MAC adresu a zvolíte IP adresu zariadenia, pri ktorom chcete, aby vám router prideľoval stále tú istú IP adresu. Takže prihlásim sa. No, takže som v administrácii a je to presne tu DHCP server. Áno, takže toto je môj podružný router, nie hlavný, takže vidíte, ja tu mám DHCP server vypnutý, že v podstate mám zapnutý DHCP server len na hlavnom routeri. Tak to má byť. Takže potom, keby ste mali takýto router TP-Link, tak potom by ste si dali, ako hlavný router samozrejme, tak tu by ste si dali enable, ako zapnutý, tú IP adresu, od ktorej IP adresy budete chcieť, aby vám router prideľoval IP adresy jednotlivým zariadeniam a potom aj, myslím, konečná IP adresa tu je. Ono to je predvolaná brána, to je vlastne IP adresa tohto routera. A dáte si to uložiť save. Potom, keď budete mať vlastne uložené a budete mať zapnutý DHCP server na routeri, tak prejdete do položky pri TP-Linku Address Reservations, tu. No a tu budete pridávať jednotlivé zariadenia. Áno, čiže podobne ako sme to robili na tom predošlom routeri, pridať nové, tu skopírujete, zadáte MAC adresu zariadenia, ktorému chcete, aby router prideľoval stále rovnakú IP adresu. Áno, takže to vložíte a tu potom si dáte IP adresu, neviem, napríklad. Tak, status musí byť enabled, zapnutý a dáte to potom uložiť. Save. No ja to teraz robiť nebudem, lebo ja mám tu DHCP server vlastne vypnutý. To som vám chcel ukázať, ako to vyzerá na routeri TP-Link. Pri iných routeroch to môže byť trochu inak. Budete musieť vlastne nájsť túto sekciu DHCP a tam si to potom nastaviť. Nemám už iné routere doma, tak by som vám ukázal, keby som mal ešte aj iné typy routerov. Ešte prosím, neodchádzajte. Chcem vám povedať pár dôležitých upozornení na záver, aby vám to celé fungovalo bez problémov. Prvá vec. Ak má zariadenie už teraz nastavenú pevnú IP adresu priamo v systéme, či už v Linuxe, Windows alebo kdekoľvek, a chcete prejsť na DHCP rezerváciu, vlastne to, čo sme robili v routeri, tak v tom zariadení musíte najskôr zapnúť automatické prideľovanie IP adresy, teda DHCP. Inak by sa mohlo stať, že zariadenie bude stále používať tú svoju starú statickú IP adresu a router ho nebude vedieť správne obslúžiť. Druhá vec. Ak má nejaké zariadenie už pridelenú IP adresu z DHCP a vy tú istú IP adresu chcete priradiť inému zariadeniu cez rezerváciu, to, čo sme robili, tak sa toho netreba báť. Stačí reštartovať router alebo počkať, kým sa obnoví DHCP. To pôvodné zariadenie dostane inú IP a to, pre ktoré ste nastavili rezerváciu, to, čo sme robili, dostane tú správnu, ktorú ste mu pridelili v routeri. Router si to celé uprace sám. Toto nastavenie je podľa mňa základom pre každú domácu alebo firemnú sieť. Je to prehľadné, spoľahlivé a hlavne ušetrí vám kopec nervov, najmä ak používate Linux alebo často preinštalovávate rôzne systémy. Ešte taká malá rada na záver. Je dobre mať niekde prehľadnú tabuľku, kde si zapisujete, ktoré zariadenie
má akú IP adresu. Či už Exceli, Google Sheets, alebo pokojne aj na papieri. Ja to síce každému radím, ale sám takú tabuľku nemám. Lebo vždy si poviem, že veď si to zapamätám. No a potom samozrejme hľadám, čo som kde nastavil. Takže ak chcete mať v sieti poriadok, tabuľka je fakt dobrý nápad. Ale sľubujem, že už sa polepším. Myslím, že to bolo zrozumiteľne vysvetlené. A ak by ste niečomu nerozumeli alebo niečo nepochopili z tohto videa, tak mi kľudne napíšte do komentárov. Tak to by bolo na dnes všetko, priatelia. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.